Takisto tu bol dnes s nami aj fantastický bubeník, ktorý sa volá Lukáš Krivda. Môžete mu zatlieskať. Takisto stále slobodný kontrabasista, najmladší v Európe, minimálne v strednej. Tomáš Vavrek, veľký potlesk. Za cymbalom v šavernej zostave môj mladší brat, ktorému sa pred mesiacom narodil krásny syn a má úplne krásne oči, pomyšový celý je. Cymbalista Matej Tkáč. Na akordeóne dnes hral a spieval fantastický akordeonista a jeho meno je Filip Luterán. Môžete mu zatlieskať Košice. Ďakujeme krásne, že ste nás počúvali, veľmi si to vážime. Naozaj, každá jedna správa, každý jeden človek na našom koncerte pre nás veľmi veľa znamená, aj hlavne počas sviatkov, pretože nie je to vo vnútri, je to na tej zime a my to držíme spolu s vami. Ďakujeme krásne, Lučica, Východňarské zoskupenie, Prešovský Backstreet Boys, kapela Basavel a moje meno je Matúš Tkáč. Ďakujem krásne, Košice, ahoj! Kde je tvoja veľká sláva? Zriekol si sa svojho práva, zriekol si sa pre mňa chválu, by som ťa viac miloval. Zriekol si sa pre mňa chválu, by